No a v téme pokračujeme s odborníkom. Na linke je už Daniel Bilý, generálny riaditeľ realitnej kancelárie Century 21 Slovakia. Pekný deň prajem. Dobrý deň, prajem. Pán Bilý, ako presne funguje projekt štátom podporovaného nájomného bývania? Skúsme zadefinovať, kto ho financuje a aké sú podmienky pre nájmu. Dobre, v podstate tak, ako bolo v reportáži povedané, tak hraje tam svoju rolu agentúra. Úlohou agentúry je samozrejme zbierať záujemcov, tí, ktorí sa chcú prihlásiť do samotného nájmu. Potom samozrejme agentúra registruje aj samotných investorov, ktorí do toho vstupujú. Následne samozrejme do toho vstupujú investori. Investori buď sú v pozícii tej, že budú tie byty staviať, alebo sú v pozícii tej, že vlastne tie byty, ktoré sú už postavené, kupujú. Výhoda tých investorov spočíva v tom, že byty, ktoré sa skolaudujú, bude na nich uplatňovaná nižšia sadzba DPH, čo je podľa všetkého 5%, čo je vlastne tá výhoda trošku pre investora, že tie byty budú lacnejšie. Potom do toho vstupujú zamestnávateľia. Úlohou zamestnávateľov je v tomto práve prispievať na samotné nájomné. Tam aj v tej reportáži sa hovorilo o tom, že počíta sa na začiatku s maximálnym príspevkom 4 € na meter štvorcový, čo môže znamenať nejaké maximum 360 € mesačne. Samozrejme, je tam trošku aj tá podmienka toho investora, že on bude poskytovať ten nájom nie úplne za tržných podmienok, ale už sám poskytne to nájomné za lepších podmienok. Výhoda pre záujemcu je to, že vlastne z toho, tým, že mu zamestnávateľ prispieva, tak samozrejme má maximálne od tých 360 € samotný ten byt lacnejšie. Ale je tu vlastne tá podmienka, že aby to dávalo tú výhodu, tak do toho musí vstupovať ten zamestnávateľ, ktorý prispieva k mzde. Výhoda pri zamestnávateľa ďalej je samozrejme, že pokiaľ tomu zamestnancovi vlastne takýmto spôsobom zvýši mzdu, tak nebude za neho platiť odvody ani nemať ďalšie daňové zaťaženie. Takže svojím spôsobom v prípade, že chcem niekomu zvýšiť mzdu, tak je to spôsob zvýšenia mzdy. Z vášho pohľadu odborníka, aký dopad môže mať tento projekt na ceny nájomného bývania? Môžeme možno očakávať zníženie cien, alebo bude ten efekt minimálny? Takto z krátkodobého pohľadu toho roka, 2-3 si nemyslím, že to bude mať nejaký zásadný vplyv na trh. Je to hlavne o tom, koľko bytov, ale koľko investorov do toho bude ochotný ísť. A nehovoriac o tom, že áno, ten záujem pravdepodobne bude veľký, ale stále tam je potreba to, aby do toho vstupoval aj zamestnávateľ. Takže z krátkodobého hľadiska to nie je keby sa znamená, do toho by vstupovali tisícky bytov, tak samozrejme vplyv to bude mať. V čom sa možno tento slovenský model líši od zahraničia? Máme sa kde vôbec inšpirovať? V podstate Európa není v tom úplne jednotná, ale také, v čom je dosť sa veľmi podobá, je v tom, že zvýhodňuje sa sadzba DPH. To znamená, je veľa štátov, kde tá sadzba DPH je buď 5%, prípadne o niečo vyššia. Potom to, že sa prispieva zamestnávateľ, to si myslím, že v tom je to Slovensko jedinečné, v tom je to unikátne, ale sú potom proste ďalšie formy a tie formy sú, že stavajú sa mestské byty, kde to nájomné je vyslovene regulované, alebo často treba v Nemecku tým, že sa prudko zvyšovalo v niektorých oblastiach nájomné, tak tam sa dohodli na tom, že sa bude regulovať, okoľko maximálne sa to nájomne medziročne môže rásť. Takže svojím spôsobom stále je tam nejaký príspevok, buď príspevok mesta, štátu a vlastne to, že tu sa prispieva zamestnávateľ a je daňovo oslobodený, tak si myslím, že v tom je to unikátne. Presuňme sa ku komerčnému nájomnému bývaniu, ktoré má na Slovensku najväčšie zastúpenie. Aké sú tie hlavné faktory, ktoré určujú cenu nájomného? Jednoznačne ponuka dopyt. Samozrejme tam, kde ten dopyt rastie a je tá ponuka slabšia, no tak to nájomné rastie. To znamená, jednoznačne v poslednom období samozrejme malo vplyv na samotnú výšku nájmu aj to, že rástla cena hypoték a tým pádom ľudia neboli schopní si kupovať byty, takže vlastne boli nútení ísť do nájmu. Takže aj samozrejme úrokové sadzby hypoték a dostupnosť hypoték do toho vstupujú. Takže ale hlavným dôvodom je samozrejme dopyt. V súčasnosti vidíme, že tie úrokové sadzby na hypotékach klesli. Aký vplyv má celková dostupnosť hypoték na ceny nájomného bývania? Tak
Tak ako som už povedal, v podstate v minulosti tým, že úrokové sadzby na hypotékách rástli, stávali sa nedostupnými, tak samozrejme malo to obrovský vplyv. Aj preto vlastne aj za posledné 3 roky vidíme náraz cien nájomného. Samozrejme do toho vstupuje aj nie len samotná sadzba, ale aj samozrejme podmienky, ktoré niekedy, alebo hlavne v tom poslednom období Národná banka vlastne sprísňovala, takže tá dostupnosť klesala. Takže my predpokladáme, že v prípade, že tie sadzby budú klesať, tak samozrejme bude to mať aj vplyv na dopyt po nájmoch. Slováci sú tradične orientovaní na vlastníctvo bytov. Má podľa vás nájomné bývanie budúcnosť, alebo ľudia budú stále preferovať hypotéky? Áno, je to pravda. Myslím si, že je to také trošku dedičné, že každý z nás chceme vlastniť nehnuteľnosť, vidíme v tom nejakú istotu. Každopádne myslím si, že tá mladá generácia sa v tom trošku mení. Vidíme v tom signály, že preferujú to, že môžu investovať aj niekde inde, že nie sú nútení investovať len do nehnuteľností a tým pádom investujú treba do cenných papierov alebo do iných aktív a tým pádom si tie byty prenajímajú. Takže vlastne do budúcna, ale nemyslím si, že to v zásade sa pozícia nejak zmení a myslím si, že Slováci budú ďalej preferovať vlastné bývanie pred nájmom. Vidia v tom istotu. Z vášho pohľadu odborníka na realitný trh, aké sú hlavné výhody a nevýhody bývania v nájme oproti vlastníctvu? Samozrejme, nájom má výhodu. Nezaväzujem sa, to znamená, nevytváram nejaký dlhodobý záväzok, môžem sa stále prispôsobiť tej životnej situácii, ktorá príde. Proste jednoducho, keď je ťažšie, tak sa viem presťahovať inde. Keď tá situácia mi dovolí, tak si môžem dovoliť lepšie bývanie. Samozrejme je to aj o tom, že môžem odísť do iného mesta, takže nemusím sa starať o nehnuteľnosť, často proste ten majiteľ tam musí investovať a tak ďalej. Takže to je určitá výhoda, ale má to samozrejme aj nevýhody. Takou hlavnou nevýhodou vidím hlavne to, že proste tá cena nájmov do budúcna bude rásť a nikto nedokáže povedať, ako bude vyzerať cena nájmu za 10-20 rokov. To znamená, v prípade, že uvažujem, že vchádzam do nejakého dôchodkového veku, tak vlastne nebudem mať istotu a nebudem si byť istý, že či dokážem z dôchodku vlastne ten svoj nájom zaplatiť. Takže sú tam určité riziká a myslím, že to je takéto hlavné, čo ľudia vidia proste po tom vlastnom bývaní tú dlhodobú investíciu. Vy ste to už naznačili, že teda trh s nájomným bývaním a ceny by mali rásť. Viete možno odhadnúť, ako sa zmenia oproti minulému roku tento rok? Samozrejme, nikto to vám to nepovie, ale nič nenaznačuje tomu, aby tie ceny klesali. Skôr nevidím ani priestor na stagnáciu, pretože ten dopyt neustále rastie. Ten dopyt je podporovaný aj demograficky, je podporovaný samozrejme aj nejakým prisťahovalectvom. Ceny hypoték extrémne neklesajú a ceny bytov, dá sa povedať, za posledný polrok alebo posledný rok rástli. Hej. Takže máme tu veľa takých impulzov, ktoré skôr naznačujú, že cena nájmov sa bude skôr rásť. To bol Daniel Bilý, ďakujeme za vašu analýzu. Ďakujem veľmi pekne. Pekný deň. Predaj štátnych dlhopisov určených pre bežných